to som spravil. Ty mi poradíš potom, dobre? Dobre, ja ti poradím, čo bude. Štúra, priemstav. Čo, Katka, čo tam je, hovor? Priemstav ide na Štúra. Katka, je, postúrba má, bude vlaková. Tak priemstav nastupuje. Kde ste ostatné? Je tu aj Rado, ale ten je ešte vyskočený a Laci je niekde na sídlisku tiež. Idem pre príjemstav od Vajanského. Dobre, Katka, dobre. Som na vás, to je na parkovisku, len som si čistil zadné okno.